Prežil som 100 dní v stredoveku na Minecraft Hardcore. Toto video je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. A je to pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, uži si video. No dobre páni Adamove, ja, ja mám dneska veľké plány. Dneska ideme uh, dokončiť magiu, ktorú sme včera z... Toto není je zrovna najlepšie. Toto ako je na tom... 47%, hm, to je málo. A tak pre začiatok to stačí. Hodilo by sa mi viacej, ale to čo ja potrebujem bere 20% a potrebujem to dvakrát, takže... Mi to pre začiatok stačí. Bimen chamber, dva no super, to lacná. lacné. Dobre, ešte dve. Dobre, a jednu dám takto bokom niekam, lebo tu budem teraz používať. Ale lapis dám robiť do všetkých. Toto má koľko percent? 98 akurát, super. Teraz potrebujem toto dať sem, obtočiť to stonom. Super, mám source stone. A teraz uh, potrebujem spraviť pedestály. Pre začiatok mi stačia tri. Treba ich dať takto, okolo tohto všetky. Počiatok si povyberám veci. Teraz k tomuto potrebujem dať source jar. Na hill potrebujem abjuration essence. Takto, takto, takto. Fermenty, spider eye, cukor. Na to bolo potrebné, že a milk bucket. Uh, idem v rýchlosti nájsť krávu. A zároveň pôjdeme smerom uh, do džungle, pretože potrebujem melóny. V rýchlosti si forzloadnem chunk, to mi ešte napadlo od minulého streamu. Pre začiatok takto, nebudem sa s tým vôbec kašľať, nech to ani nejako extra nezaberá. Dobre, hľadám melóny, to bolo veľmi rýchle. <laughs> Ďakujem krásne. Dobre, mám všetko, čo potrebujem, takže ja sa dám milk bucket, cukor a fermented eye a do toho, keď teraz zložím source jam, tak sa mi začne z toho robiť esencia. A keďže v tomto mám uh, ten source, tak to ide aj rýchlejšie. Inak by to išlo ako 1, 2, 3, tu je to 10, 20, 30, preto už hneď prvú esenciu mám. A ešte chcem jednu esenciu, túto. A to je... No to mám všetko, super. Takže šíp, pierko a jeden link. A zase do stredu source gem. Pekne to ide po desinkách, lebo to bere 20 source vlastne na, jeden, na jednu esenciu. Preto som bol 47. Minul sa mi source akurát vtedy, keď mi to nestačilo úplne. A stačilo. Teraz si idem craftiť uh, spely. Heal. Dostanem Melon, Golden Apple a túto esenciu. Melon som si bol práve zobrať. 4 Glistering Melony, tak keď tam hodím teraz tú esenciu, všetky 4 Melony a jeden Apple, tak sa spustí takáto nádherná animácia a ja dostanem glyph. Teraz si ho použijem a do spellbooky, keď si ho otvorím, môžeme dať, že self, dáme, e, e, nie harm, ale heal. A ja mám stále starý spellbook, ja potrebujem, potrebujem si zvyšiť upgradeovať spellbook. quartz mi chýba. Tak to spravíme, dva bloky quartzu Dáme si urobiť lepší spellbook. Dobre, výborne. Všetko tam založím naspäť. Teraz dáme takto, dáme self, heal a dva amplifiery A teraz vždy keď to použijem, tak ma to healne. Za, nejaký, za nejakú určitú manu. Ďalej potrebujeme, potrebujeme leap. Potrebujeme tam tá, túto runu a tieto tri srandy. Počkáme si na animáciu. Prečo mi to droplo? Mi droplo jeden a späť, okej, okay, povoda. Máme glyph of, of leap, takže ten si teraz použijem. Dáme self, dáme leap a dáme 2 amplifiery, bude stačiť. Dobrá. Dám takto, dám si líp. Keď to použijem, je to výborná raketka pre moju elitru. Takže keď si ublížim a dám heal, tak mi to doplnilo všetky srdiečka. Ne Nepridáva úplne všetky, pridáva to len po troške, ale je to dostatok na to, čo ja potrebujem. Ešte by som chcel delay. Dám uh, tlačidlo, redstone a hodiny. A nakoniec sa dáme dovnútra jam. 99 Let's go. Dobre, dáme si tu delay. Select. Potrebujem to hodiť toto, toto a toto. Zase mi to nevzalo tie hodiny z nejakého dôvodu. Že to spravilo aj v hodinky mi to vrátilo. Dobre, použijem to. Na trojku dáme že Projectile. Harm. Amplify, Amplify, Delay, znovu Harm, Amplify, Amplify, znovu Delay, znovu Harm, Create. Dobre, mám všetko, čo som potreboval pre zatiaľ, čo sa Ars Nouveau týka, pozor. Ale ešte stále, ešte stále ideme na Iron Spellbook. Potrebujem Inscription Table, takto. Teraz by to mal vykraftiť. Super, máme Inscription Table, to je zase z iného magického módu. Šlánem ho niekde sem. Dobre, potrebujem spellbooku, ktorú som niekde už našiel. Let's go. A vezme si všetky svoje scrolly. Dobre, keďže mám takúto dobrú spellbooku, tak tam môžem po jednom nahádzať všetky tieto scrolly. a teraz neho stačí kliknúť pravým tlačítkom, aby sa mi použila. A teraz nielen, že mám niekoľko spellov s Ars Nouveau, ale zároveň mám aj toľkoto spellov z tohto módu. Keď to použijem, tak z toho vystrelil napríklad takýto Fireball, ktorý ešte dáva aj AOE damage proste. Čože je super. Zároveň napríklad jeden z mojich obľúbených je Fangstrike, Alebo napríklad uh, toto je Takto fúkam pred seba kov, dáva to slowness, dáva to nejaký malý damage. Dobre, myslím si, že mám všetko na to, aby som išiel do toho Beščnu konečne. No akože moc mu to neobralo, no. Skúsme ho toto. No to nebolo zle. Dajte hoší. Dobre, to by bolo. Jedin toto, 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 toto. A dáme confirm. Máme on čo viacej životov. No, o, máme odoz viacej životov. Pozor. To bol veľmi dobrý upgrade. Dobre, ja skúsim začať aj s týmto. No, to je dobré. To ho zabilo, let's go. Skočím pomalečky dolu. Takto sa vystávam a idem tu vyriešiť všetko, čo tu... Čo by mi tu mohlo obližiť. A skáčem sem. Vystávam sa. to je, slepec. Dobre. Tým pádom by som tu mal byť safe. Stále počujem nejakých piglinov, ale dúfam, že to nebude problém. rýchlo skopem všetky tieto godblocky. Dobre, jeden som spadol, nevadí. Lako no, kámo, Ancient Tom z lakov of the ale ja netherite template, netherite ingot, super. Netuším, čo to je, tak to radšej vezmem, toto si vezmem. Pekné boty. Dosť pekné boty. Nejaký smetting template. Ball of lightning na epic, cool. To je to, čo mám len trošku le lepšie. A ukáž ďalej chestplate. Pekný chestplate. Magic power, tak, celkom dobrý, celkom dobrý. Ďalší netherite upgrade. Diamond match, ktorý není až taký dobrý, ale beriem ho. No, toto sú celkom dobré veci. Takto si to poberiem všetko. Takže ja v rýchlosti idem od preč a idem na tú druhú časť Baščina. Dobre, by to bolo ideálne vyčistiť uh, z diálky, pretože čím ďalej som od mobilu, tým väčší damage mu dávam kvôli skillu, ktorý som si dal. Prečo sa? Kľúku som sa bal, lebo príliš blízko ku mne. Teraz som safe, ak na mňa niekto spadne z hora, tak sa nahnevám. Veľmi dobré gače, škoda, že sú goldové. Tu mám všetko odtiaľto čiže soul speed 1 nebudem brať. To je malinko. To je dvojčestka. 9 armor. 49 max mana. OK, ten si beriem. Ten 100% nepoužívam. Obsik si vezmem tiež. Ancient debris. Ten som si nevšimol. Nice, super. No, dobre. Zase mám plný backpack, takže ja už asi nejdem riešiť túto ďalej. A pôjdem domkou. Tu niekde by som mal mať barak. Počkaj, tu som to asi preletel. Tu asi... Pozor, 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 pozor. Toto, ak sa nemýlim, sú spawnery na brutov. No jasné, tak tam za prvé nejdem. Za druhé, no jasné, a už ide. So. Dobre, tak ja si prejdem v rýchlosti ešte jeden bestian. A z tých spawnerov na brutov by som kľudne mohol spraviť uh, XP farmu. Недерайд, супер, гол... Три енчантоване голдене пли, летс гоу! Трошко се добървям в тази конкретна ситуация. Ти кокос, това е армада. Че е тото? Лосол някакъв. Dobre, ostatní by sa ku mne nemali vedieť dostať. Dobre, prezatiaľ. Goldové. Soul speed 3, tam si vezmem teda. Nedrive, upgrade netherite scale, takže mám na ďalší netherite. Dobre, tak prezatiaľ, prezatiaľ takto. Dole dole, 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 dole. To som sa tu, dobre zachytil. <laughs> Veľmi úspešná výprava. Dobre, teraz ako prvé si upgradeňem ten bezdrôtový terminál. Keď to dám do Smithing Table, tak mám Advanced Wireless Terminal. Super, takže dám takto zo sebou nosiť stále inventár. Dobre, rovno keď som tu, tak si vykračím uh, tento stolík. Alright. A teraz si v ňom viem vytvárať spely. Koľko skill pointov si viem nahádzať? 5, no on to mi moc nedal. Takto. Som cel, na celkom dobrej ceste k tomu, aby som išiel na týchto, všetky tieto HPčka. To je čisto Protection 4, takže Unbreaking 3. Dobre, čas výborný. Dobre, prezatiaľ som ready a išiel by som, išiel by som na ten dungeon. To je kiklop. No ukáž sa kiklope. Kde je tam? Čau. sme tento Fang Strike. Haha, <laughs> lol, let's go. Pekné, pekné, pekné veľmi. Dobre, kiklop je dead. Dobre, ja na, toto, na tento dungeon idem z vrchu. Celkom veľká dedina. To mi jak uberajú? Dobrá, pohodička. Čestka Irita to má tá slovnesa, ktorú mám s tým zombikom. Budem dať hit cez stenu? Jasné, že viem, let's go. Nice Lety zomri stone Možno by bolo dobré si tu raidnúť, no Kamoško, a ty čo tu robíš len tak akože v strede ničoho? Bra... A však ideme aj toto prejsť bude nejaký čarodej dúfam Poď som som dostal dobrý akože a dostal som nature rune a stomp scroll Myslím, že braskla tá helma. Je praskla. Všetko? Nie. Dobra. Bolo výborné, že som sa v strede fajtu vedel veľmi rýchlo vyhyľovať. Underbox, vezmem... A vendra, aha, väčšinou dostávam vendr perlu. Aha, old eye. Let's go, to mi veľmi pomohlo. A nový rotom spellbook, ten nepotrebujem, ale tak vezmem si ho. Môžeme nechať kásnuť to, prosím vás? Ďakujem. A ah, super, netočím, ktorý, ktorý to mal, ale mám to, rýchlo si sa hilnem. To by sme mali. A raid sa spustil tu. A ja som nechcel raid tu. Veď tu je len jeden villager, že to mohol spustiť raid. mám po pretože... Proste mi zabili toho jednoho villagera. To nebolo zrovna warfit no? Čo je toto? Ja aj tuto už som bol, ale toto myslím, že nedolúčil. Jo, tu dole som nebol. By sme mali. No mám toho strašná fire rune super, rare ink, ten sa mi veľmi hodí. A nejaký bordel od village rune, no. Ukáž čo tu máme, wall of fire sa hodí určite, burning dash asi nevyužijem, ale vezmem si ho. Hlavne sa teším z tohto rare inku. No pozor, toho je veľa. Zase žiaden nemá... A má! Konečne! Davaj! Toto je veľký problém, ten armor. 21. Takže ja si uh, nakúpim skill pointy. 22, dobré, to som skoro netrafil. Dobre, nové opravené boty. Nejaké questy, fú, veľa questov. 5 levelov, výborne. Waystone, super, ten sa hodí. A Storage. 5 levelov. Unbreaking 3, to sa veľmi hodí a Block of Iron. Výborné rewardy, halo. 15 levelov na spojenie. A helma. Dáme aj zatiaľ Mana 1 napríklad. Niečo veľmi základné som na ňu chcel dať, aby mala enchant. Nech mám HPčka. Posledná vec, než pôjdem raidiť ink berem všetok. Máme zatiaľ takto, nech zistíme, čo to spraví. Takto, takto, rare ink. Fortify. 23 temporary HP. Dobre, tak ja si spravím tohto viacej. Čo mi chýba? Ja som mal rare inky len 2. Nevadí. Tak som zbytočne kraftil toto. Dobre, blokov Amethyst potrebujem. Dobre, takto. Vložím to sem. A teraz keď tam dám tieto dve spely. Prečo to nejde spojiť? To treba s inkom spojiť. Tak to som, to som trošku predžúbal jeden, ale nevadí no. Dobre. Let's go. Viac ako jeden riadok uh, absorption. absorpčnú. 45 minúta 50, to je super, to stačí. Armor mám síce nič moc, ale... Som veľmi vyupgradovaný na speloch, takže... Ideme na to? <todký>

tu už ich ide viacej. Ten koľko mi ubral? Zastíme HPčka. пичка кушай на том страшно зла я будем просто поужинать каждую филу я не могу паникер на то бы кто-то могла танковать нас A gon. Hapečka gon. Máme ešte jeden heal. Konžurneme hapka. Volker, nice. Mám tento tam, ten? mám, dobré. Dobre, utekám preč, potrebujem konžurne hapečka. Nestihnem, jasné, to som potreboval. Dobre, to tamto, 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 tamto je. Teraz si prosím konžurnúť HPčka. Dobre. Evoker ďalší.

Stená. Či stena? Či stena? Hunter dohantoval. Dozveľa, dosť veľký damage som mu dal náhodou. Ty po mne pôjdeš, ty smrad? Tak ale riadne. A ty máš bojovať so mnou proti raidu. Ja mám túto čapicu celý čas. podrieha. aha. akože... Armor, že je gone, ale... Mám všetko, čo som z toho chcel, dokonca ešte aj Evocation Grimoire mám. Dobre, uh, letím domov. Potrebujem veľa, veľa vecí opraviť. No, tu už mám nejaké čary plné. Super. Which Pupil. Super, to sa hodí. Plus jedna Oh, existing enchantments, to je dosť dobré. Potrebujem nejakú dobrú helmu enchantovať teda. Villager Traveler's Backpack, to mi je, to mi celkom akože pointless. Nič, budem musieť endingy vyrobiť. Dobre, idem nakúpiť skill pointy, koľko sa len dá. 10. Dobre, tak je odtiaľ to chcem ísť a povedem toto, toto, to, to, a túto všetko. Max health, max health, max health, max health a 6 max health. Dobrem si aj toto. Takže pôjdem sem. Pôjdem ta ďalto. Dobre. Teraz by som každú minútu mal dostávať nejaké, niečo mal v XP Zároveň. Neumú omoc neu viac životov. Dobre, mám len 12 levelov, takže zase nemám na enchantovanie. Ale ja sa toto poupgradujem a potom pôjdem robiť XP farmu na tých brutov. Zoberám si svoje spely. Magma Bomb, Fire Breath, Scorch. Burning Dash si tam dám len pre -efekt. Dobre, určite chceme Chain Lightning, Shockwave. Takto, pre zatiaľ. Dosť dobré, akože. Dobre, a tu si spravíme Witch Eye keď dám aj, tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 očí. 13 levelov, ale ide k tomu už aj mending. Výborne. Dobre, pre zatiaľ to bude všetko. Ja ti ďakujem, že si bol na streame. Vidíme sa u ďalšieho. Maj sa krásne a čau čau.